Zadné koleso si vyberie pozície Alvara Hodega. Je čo si horšia aj za ním. V tejto chvíli sa začína špurtovať Peter Sagan popri bariére, musí sa ale predrať späť, je momentálne na druhej pozícii, ale už je tu posledný úsek, ktorý môže rozhodnúť o tom, či sa Peter Sagan oblečie do žltého dresu, alebo nie. Je tam ale pád, ktorý momentálne narušil ten záverečný špurt. Peter Sagan na druhej pozícii, ale Alvaro Hodek sa pádu vyhola, je tretí, no ale bude to predsa len zrejme víťazstvo pre Dekeny Quickstep, nie však pre Alvara Hodega, ale pre Janika Štajmleho. V tejto chvíli to naozaj veľmi ťažko rozoznať, no ale ten pád, ktorý bol v poslednej zákrute, narušil ten špurt. Peter Sagan sa našťastie vyhol, ale vyhol sa aj Alvaro Hode, ktorý prišiel teda do cieľa na tretej pozícii. No ale ten záverečný dojazd napokon nebol úplne podľa tých predpokladov, ako sme očakávali. No ale napokon z toho je predsa len ďalšie víťazstvo pre tým Dekeny Quickstep. A Janik Štajmle je to, ktorý teda vyhráva dnešnú etapu a dostáva sa na druhé miesto. Na prvé miesto celkového poradia. Áno, o sekundu pred Petra Sagana, takže bude v žltom drese, pretože 4 sekundy je rozdiel v bonifikáciách za prvé a druhé miesto. 3 sekundy strácal Štajmle, takže nemecký pretekár, ktorý obhajuje celkové víťazstvo na preteku okolo Slovenska, je opäť v pozícii celkového lídra, bude v žltom drese, ale iba s jednosekundovým náskokom pred Petrom Saganom, čo je teda od rámu postarané do ďalších dvoch záverečných etáp. To bude naozaj veľká dráma. O každú sekundičku, tak ako sme si na to zvykli, môže rozhodovať naozaj jedna jediná sekunda o celkovom víťazstve. Lani to bolo dokonca zhodný čas. Na prvom a druhom mieste rozhodovali až pomocné ukazovatele o prvom a druhom mieste celkového poradia. Janik Štajmle teda potešil Patrika Lefévra a stáva sa víťazom druhej etapy zo Spišského podradia do Dolného Kubína. Už obaja naznačili, tak Štajmle ako aj Sagan, že sú na tom veľmi dobre, že majú veľmi dobré nohy. Hodek, ktorý došprutoval tretí, si takisto pripíše bonifikačné sekundy 4. A ten mal náskok na Janika Štajmleho 9 takže sekúnd. Hodek. Takže Hodek to predsa len áno, vinou toho pádu, keďže áno, sa tam predral. Trošku som na to zabudol pri tom prepočítavaní, že tam je ešte Hodek na treťom mieste a